Dámy parku sú opäť otvorené. Keď hovoríte, že chcete sponzorovať atrakciu, čo máte na mysli? Milióny hostí. Chceme byť nadšení. Chcú vidieť stále viac. Indominus Rex, prvý geneticky modifikovaný hybrid. Nebol počatý, bol navrhnutý. Kedy bude hotový? Ale nový druh dinosaura... To je fantastické. ...bude... Tie stopy tam boli vždy? Preboha. ...nezastaviteľný. Hovoríme tu o zvierati. O vysoko inteligentnom zvierati. Zabíja pre zábavu. Máte tu 20 000 ľudí a nemajú kam ísť. Má úplne šialený plán použiť raptorov na ulovenie Indomina. Bude to takto, s tebou alebo bez teba. Jurský svet. V nedeľu o 20:35 na Jojke.